Ja som sa niekedy v začiatkom roku 2013 na webe som sledoval veľmi intenzívne českú kampaň, českom mluví o vzdelávaní, strašne sa mi to páčilo, poznám tých ľudí z Eduinu, ktorí to robili a som si vravil, že to je úžasné, také niečo sme my na Slovensku nikdy nemali a asi ani mať nebudeme, však kto by to zorganizoval. A neprebehlo ani pol roka a Zuzka... To sú oni. Áno, hashtag, áno, slejška, hej. Neprebehol ani pol rok a Zuzka niekedy v novembri sedela u nás, niečo sme pracovne riešili a tak ešte vtedy neoficiálne mi tak naznačila medzi riadkami, že ak všetko dobre dopadne, že v januári 2014 spustia oni túto kampaň našu, teda slovenskú, podobnú tej českom mluví o vzdelávaní. A dokonca hovorila, že ak to klapne, tak na otvorenie príde fínska ministerka školstva, čo mne prišlo, že že dobrý vtip. No a uplynulo pár týždňov a skutočne fínska ministerka školstva prišla, kampaň otvorila, myslím, že viacerí z vás ste tam vtedy boli u toho. A začalo to, bolo to úžasné. A mne sa, akože kampaň, občiansku kampaň, alebo nejakú kampaň môže urobiť hocikto, ale mne sa zdá, že táto kampaň bola niekoľkými vecami úplne výnimočná. Aby som aspoň 3 tie veci chcel spomenúť. Jednak tou vysokou profesionalitou. Akože keď to preženiem kampaň, môžu spustiť hociakí občania z ulice, ktorí sú s niečím nespokojní, myslím to pejoratívne, ale proste ktorí sú s niečím nespokojní, môžu niekde štrajkovať, vykrikovať a proste domáhať sa nejakých svojich práv. Toto nebola taká kampaň, hoci to formálne bola občianska kampaň, tak si myslím, že bola vysoko profesionálna, čo bolo dané aj tými 4 hlavnými organizátormi, profesionálmi, ktorí sa roky v tej oblasti pohybujú. A bolo to na tej kampani aj proste vidno na všetkom, aj na tých výstupoch, aj na tom priebehu. Druhá vec, ktorou si myslím, že tá kampaň bola veľmi výnimočná, je tá forma tých výstupov. Mnohé kampane sa zameriavajú na zbieranie podpisov, na rozdávanie letáčikov, na organizovanie nejakých, že plnia námestia, nejaké happeningy, nejaké demonštrácie, čo sú všetko také krátkodobé veci, kampaň skončí, veci proste za pol roka, podpisy sú niekde odložené, letáčiky sa roztratia a na tie námestia zostane pár spomienok. A táto kampaň bola pre mňa výnimočná tým, že oni reálne pracovali, miesto happeningu na námestiach robili workshopy, miesto letáčikov tlačili rôzne odborné materiály a možno ešte roky po skončení kampane tieto atlasy a podobné materiály, ktoré urobili, budeme mať my na stole a budeme s nimi môcť pracovať. A dúfam, že aj nielen my, ale aj pán minister a mnohí ostatní. Takže nebola to len kampaň, že poďme burcovať a kričať a podpisovať a robiť petície, ale podľa mňa oni odviedli kus práce, ktorú by v normálne fungujúcej spoločnosti odvádzali, ja neviem, štátny pedagogický ústav alebo nejaká inštitúcia, ktorá je na to platená, aby robila takéto typy prieskumov, analýz a povedzme workshopov. A tretia vec, ktorou je tá kampaň pre mňa veľmi výnimočná, už to tu vlastne padlo aj z úst pána prezidenta, je tá orientácia na dieťa a na rodiča. To školstvo je špecifické tým, že to je veľa aktérov. Proste je tam na jednej strane ten štát, ktorý má isté potreby alebo požiadavky a kvôli ktorým možno to školstvo vôbec celé organizuje. Sú tam žiaci, sú tam učitelia, sú tam rodičia. U nás ešte špecificky do toho vstupujú, povedzme, zriaďovatelia obce, ZMOS, rôzne priemyselné lobby. Vlastne okolo toho školstva je tých aktérov veľmi veľa. A čo mne dosť vadí a čo ma mrzí je, že u nás v tom diskurze, keď sa teda diskutuje o tom, čo s tým školstvom, tak veľmi silno počuť hlas štátu, pomerne silno počuť hlas z MOSu, rôznych priemyselných lobby, počuť aj hlas učiteľov, ale úplne zaniká hlas rodičov a hlas žiakov. Ako keby tí žiaci boli iba nejaký objekt toho vzdelávania a nie subjekt. Proste ako keby, hoci celé je to vlastne o nich, však celý zmysel školstva je, aby sa tie deti teda nejako vzdelali a niečo sa naučili do života. A pritom na ich názory sa neprihliada, ich hlas nepočuť, a dokonca aj hlas rodičov počuť oveľa menej, než si myslím, že by bolo zdravé. A v tom mi príde tá kampaň tiež unikátna, že oni postavili tú prioritu tak, že chcú dať týmto dvom skupinám rodičom a žiakom oveľa viac hlasu ako inokedy. A to je, myslím, že veľmi dobré. Otázka je, či štát dokáže, či štát a učitelia a tí ostatní aktéri
dokážu ten hlas tých rodičov a žiakov brať vážne. Lebo bohužiaľ ja sa stretávam s tým, že aj niektorí učitelia majú pocit, že to sú deti všetko a predsa oni ešte nevedia, ako to má byť a prečo by nejaké dieťa sa tu malo vyjadrovať k tomu, čo sa deje v škole. Že ono ešte na to nemá rozum. A myslím, že to nie je správny postoj a verím, že keď si prečítajú tí ľudia to, aké rozumné veci dokážu niektoré tie decká navrhovať, že zmenia názor. Takže, aby som tu nehovoril, chcem ešte raz veľmi pekne poďakovať, sám sa na to veľmi teším. Ja som videl rôzne iné výstupy z tej kampane, osobne som sa na jednom workshope zúčastnil, takže viem, ako to prebiehalo, teším sa na toto a veľmi dúfam, že si to prečíta aj niekto na Stromovej alebo proste v tých ústavoch a že sa nad sebou a nad tým školstvom zamyslia. Trochu, v čom si myslím, že to nemali organizátori kampane ľahké, nebudú to mať ľahké ani tí, čo to budú chcieť implementovať, je ten problém, že tie názory na to, čo by sa s tým školstvom malo robiť, sa veľmi líšia. My sa všetci zhodneme na tom, že je v zlom stave, ale to je asi jediné miesto, kde existuje pluralita v našom školstve, lebo naše školstvo je strašne proste rigidné, direktívne, jednotné a jediná pluralita, hoci my by sme ju potrebovali byť v celom tom školstve na všetkých možných úrovniach, bola pluralita. U nás bohužiaľ máme pluralitu len v tom, že sa nevieme dohodnúť, čo s ním a máme 1000 názorov, kde je vlastne chyba. No. Tak ja verím, že, teda myslím si, že to mali, preto vlastne asi aj vznikol atlas a nie nejaký zoznam jasných požiadaviek. To slovo atlas mne evokuje tú predstavu tej plurality, že teda sú tam názory také, onaké a v tomto bude ťažké, že nepredpokladám, že keby si hneď aj minister akože chcel toto prečítať, že na konci mu bude úplne jasné, ako tá škola má vlastne vyzerať. Naopak, dozvie sa, že tie názory sa veľmi líšia, ale to nie je dôvod s tým nerobiť nič, to je len dôvod teda začať nejaký dialóg a skúšať rôzne alternatívy, možno v menšom a nerobiť to všetko proste centrálne. Takže ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za, asi aj v mene nás všetkých, za to, čo ste odviedli a dúfam, že to padne na úrodnú pôdu aj tam hore. Ďakujem veľmi pekne.